Situácia, ktorá na Slovensku v súvislosti s koronavírusom nastala, zasiahla aj umelcov a organizátorov podujatí. Pre mnohých znamená zrušenie podujatí existenčný problém, keďže prichádzajú o určitý zdroj príjmu, s ktorým sa budú musieť vysporiadať. Opýtali sme sa Juraja Hnilicu, ako využíva viac voľného času a ako sa díva na celú situáciu s odstupom času. Tak ja už som si celkom zvykol na to, že čo sa deje, iné mi nejako nezostáva, takže už som sa s tým adaptoval a kvázi snažím sa z toho aj niečo vyťažiť, že mám také teraz tvorivé obdobie, keďže môžem byť zavretý v štúdiu veľa dlhšie ako predtým, keď som chodil po koncertoch, takže tvorím a ja som už aj v podstate aj za to vďačný, ale už by to mohlo odísť, lebo už mi chýbajú ľudia. Mnohé známe vystúpenia, festivály či divadelné hry sa presúvajú do online priestoru. Nevýhoda interaktívneho vystúpenia pre umelca je predovšetkým to, že im chýba priamy kontakt s publikom a zaplnené koncertné sály. No v podstate ja som robil nejaké dva livestreamy také oficiálne, čo sme robili vlastne s kapelou, že sme zahrali pre ľudí. No a už som si povedal, že už asi aj stačí, no, lebo mne to nejako moc nedáva. Akože som rád, že niekoho to poteší, ale ja v podstate z toho nemám žiadny ten pocit, lebo ja potrebujem tých ľudí. A milujem, keď si vlastne tam zdieľame tú energiu, že si vymeníme úsmevy alebo niečo a takto keď človek pozerá iba do tej kamery, tak je to také, ako keď si dáš krabicu na hlavu. Pre aktuálnu situáciu či obmedzenia majú umelci viac voľného času, ktorý môžu využívať na tvorivú časť ich života. Tvorba nových skladieb, videoklipov či albumov si vyžaduje určitý priestor, ktorý sa im práve v tomto období dostatočne vytvára. V podstate už by bol aj materiál na nový album, len sa pýtam, že vlastne, že na čo ešte tak skoro ho dávať vonku, keďže vlastne teraz som iba prednedávnom vydal nový album, sa volá Pohnilica, a ešte tie niektoré piesne z toho albumu budú iba teraz prichádzať v takej vizuálnej podobe, v podstate nejaké videoklipy chcem tomu sporobiť. A postupne skladám už nejaký materiál a uvidíme, nechám sa tak skôr prekvapiť, že kedy to príde. Možno ja raz dedom a ty za starou babou. Niektorí ľudia sú už unavení z nosenia rúška a celého diania spojeného s koronavírusom a chcú žiť tak, ako predtým. Spevák vytvoril bez rozmýšľania skladbu, ktorou chce ľuďom spríjemniť toto obdobie. Pri tvorbe videoklipu sa zapojili aj samotní fanúšikovia. To bola taká spontánna pieseň, keďže som už cítil, že už je celá tá... Bolo to pred Vianocami, kedy vznikla tá pieseň. A že celá tá situácia bola taká zachmúrená a mi to bolo tak už ľúto, že zase trošku som chcel zasvietiť ľuďom, že nejakú peknú pesničku zložiť. Tak mi akorát tak prišla, že sa to volá Liečiť smiechom je povolené a som veľmi rád, že aj fanúšikovia sa do toho zapojili. V podstate mi posielali také svoje videjka rúškami, kde ho dajú dolu a následne sa usmejú. A celý ten klip vlastne dotvoril ešte krásnou maľbou Janko Nehoslav Vrabec, ktorý to tam vlastne celý čas počas toho klipu maľuje a tam sa zjavujú vlastne tí fanúšikovia, ktorí sa smejú jeden na druhého a som veľmi rád, že to vytvorí takú peknú pozitívnu energiu. Liečiť smiechom je povolené aj v tejto dobe, pokým máme jeden druhého, nie je to až také blbé. Liečiť smiechom je povolené, nemajte ma za blázna, v našich srdciach ukrytý je svet a celá jeho kráľ.